Môžem na chvíľu? Musí to byť. Musí. Ak to bude ďalšia jobovka, tak to bude dnes tretia. Takto, ja som to zatiaľ nikomu nepovedal. A, takže je to jobovka. No, ako sa to vezme? Hovorte, sem s tým. Nie, že by som si sťažoval na tunajšie finančné podmienky, ale dostal som ponuku, ktorá sa neodmieta. Plánujem odísť do zahraničia na stáž. To nemyslíte vážne? Nie, a to na čo? A kvôli čomu? Vo Švajčiarsku prebehne školenie a neskôr nás vyšľú ako konvoj do Venezueli. Lekárov a vojakov, ktorí budú strážiť čatu, ktorá bude opravovať jadrové elektrárne. Aha, takže vyššie ciele. Neviem, aj tak sa to dá povedať. A vy mi to len tak špachnete do ksichtu. Nie je to len tak, len som si myslel, že teraz, keď sa vrátila doktorka Maxová, tak že to bude... A dokedy? Dokedy? Čo myslíte? Viete, ako je to so Zuzanou? Raz prichádza, odchádza ako smrad. Áno, ale ešte stále je tu Darovec, Ondruš, Mráz a ostáva tu aj Rebeka. Vy ste jej to ešte nepovedali? Nie, ako som spomínal, vám to hovorím ako prvej. Dávate prednosť mne pred svojou priateľkou? No tak to je naozaj veľmi zaujímavé, doktor Palok. Pani riaditeľka, ste v poriadku? Ani nie. Nie som v poriadku, toto je dnes už tretia jobovka. A čo keď to tam rachne, na to ste nepomysleli? Nerachne. Fajn, je mi to jedno. Choďte si do tej Venezueli. Choďte, doktor Balok. Zašívajte tam umpalumpov, bojujte s King Kongom. Nie je to už naozaj jedno, pretože pre vás je svet malý, Balok. Ďakujem.